My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku mm -hmm. a Kmotríkovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie Joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. deň. Linka detskej istoty spustila v rámci novembra kampaň Dobrá správa, máme práva. Viac už o nej porozprávajú psychologičky práve z tejto linky. Pani Katarína Kožová, pekný deň. Dobrý deň, prajem. A taktiež psychologička Lucia Chamutiová. Krásny deň, dámy. Dobrý deň, ďakujem. Ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia JOJ24. Moje meno je Nikola Richterová, som reportérkou televízie JOJ. Poďme ale na začiatok vôbec si predstaviť linku detskej istoty, odkedy funguje, aký je vôbec počet kontaktov, či už za jeden rok alebo dopusial za celé vaše fungovanie. My ďakujeme za pozvanie. Uh, tak Linka detskej istoty funguje už viac ako 27 rokov a poskytuje služby uh, dištančnou formou. To znamená, že deti, mladí ľudia, ale aj dospelí sa na nás môžu obrátiť um, prostredníctvom telefónu, chatu alebo e-mailu. Um, za tie mnohé roky, čo Linka detskej istoty funguje, sme mali už viac ako 3 milióny kontaktov od detí, mladých ľudí a dospelých, ktorí sa rozhodli kontaktovať nás. Deti a mladí najčastejšie u nás riešia rôzne problémy od šikany cez diskrimináciu, riešia stratu motivácie, často sa vyskytuje téma osamelosť nejaké vzťahové problémy, problémy v škole. Takže deti skutočne a mladí ľudia skutočne riešia množstvo tém, ktoré sa ich bytostne dotýkajú a s ktorými si často nevedia poradiť sami. Či už kvôli tomu, že sa v ich okolí nenachádza niekto, kto by im pomohol, alebo možno to môže byť aj tým že spôsobené, že sa hambia ukázať, že sa niečo deje. Prečo by každý mal poznať, aké práva majú deti? Prečo vlastne vznikla celá táto kampaň? Uh -huh, tak uh, Ja osobne to vnímam uh, tak, že práva detí uh, nielen uh, deťom, ale aj a dospelým všeobecne sú veľmi nápomocné. Ako, ako taká barlička, že ako vnímať tie deti a ako sa k ním uh, vlastne správať, ako k ním, ako k ním pristupovať. Uh, pripomínajú nám, že deti napriek svojej zraniteľnosti, alebo možno aj práve kvôli nej, majú rovnak, rovnako dôležité postavenie vo svete ako dospelí a rovnako si zaslúžia rešpekt a úctu. Taktiež hovoria o tom, že deti majú svoje určité špeciálne potreby, o ktorých je tiež dôležité takto verejne rozprávať, pretože niekedy sa na niektoré z nich možno zabúda a tým pádom nie sú automaticky uspokojované u každého dieťaťa. No a nedá mi teda nedodať, že... Deti si tieto svoje práva nemusia zaslúžiť. Oni im naozaj prináležia v akejkoľvek situácii, nech sa deti správajú akokoľvek. Takže naozaj nie je na mieste napríklad poslať hladné dieťa spať bez večere s odôvodnením, že odvrávalo. Mhm. Všetky tieto práva sú samozrejme zahrnuté aj v tzv. dohovore o právach dieťaťa. Je to nejaký dokument, čo všetko znamená? Áno. Dohovor o právach dieťaťa je prvým a právne záväzným medzinárodným nástrojom na presadzovanie práv dieťaťa. Bol prijatý organizáciou Spojených národov v roku 1989 a práve 20. novembra, kedy si pripomíname každoročne Svetový deň detí. No a v tomto dohovore o právach dieťaťa sa píše o tom, že deti majú právo na to, aby, bol, aby vyrastali v bezpečnom prostredí, v láskyplnom prostredí, aby boli ochraňované, aby mali právo na vzdelanie, na zdravotnú starostlivosť a podobne. Čiže tento dohovor o právach dieťaťa, on by nemal byť strašiakom pre rodičov, ale práve naopak by mal byť takým, možno takou motiváciou, že ako sa k deťom môžeme správať a čo všetko tým našim deťom môžeme dávať. No a samozrejme ono, ruka v ruke, to niekedy môže ísť aj s tým, že si rodičia odakrývajú svoje vlastné zranenia z detstva. Čo môže byť občas naozaj náročné uvedomiť si, že čo všetko si možno tí rodičia mali zažívať, mohli zažívať a čo im bolo odopreté. No a táto kampán teda necieli primárne len na deti, ale cieli aj na rodičov vlastne na v nás všetkých dospelých, aby sme si uvedomili, že, že čo všetko tým deťom môžeme naozaj ponúknuť, keď chceme, aby sme, aby sme mali generáciu ďalšiu, generáciu detí, ktorá, ktorá bude možno ľudskejšia. Samozrejme aj o tej ľudskosti budeme rozprávať. Samozrejme aj v článku alebo teda v dohovore o právach dieťaťa sa hovorí o diskriminácii. Sú tieto dnešné deti diskriminované možno viac než v minulosti? No tak ako diskrimináciu poznáme medzi dospelými, tak, tak presne sa vyskytuje aj vo, vo svete detí. E, no ako aj medzi deťmi navzájom, tak žiaľ aj zo strany dospelých smerom na, na tie deti. No a v rámci tejto témy sa môžeme postupne dostať napríklad aj k tzv. childizmu, respektíve diskriminácii detí ako takých, alebo teda diskriminácii na základe uh, veku. Pravdepodobne už takmer každý z nás, ak aj nie každý z nás, sa stretol s takouto situáciou, že či už ako aktér, alebo ako pozorovateľ, že dieťa chcelo sa vyjadriť, alebo chcelo porozprávať o tom, čo prežíva, že malo ťažký deň v škole, že je pre niečo náročné. A dospelý na to zareagoval tak, že veď ty na to ešte nemáš nárok, ty ešte nevieš, čo je to ten ťažký život. Prípadne možno súčasťou reakcie bol aj smiech. Alebo sa dieťa chcelo dozvedieť o nejakej o ťažkej téme, keď prebiehal v domácnosti nejaký náročný rozhovor a bolo to dieťa zase odbité s tým, že ešte tomu nerozumieš, to, ešte o tom nepotrebuješ nič vedieť. Avšak už aj tu sa naozaj dotýkame určité, urč, určitej formy porušovania práva toho dieťaťa. To dieťa naozaj nepozná iný život ako ten svoj, nejaký ten dospelácky, samozrejme nemá ako. A má právo cítiť, že je pre niečo náročné bez ohľadu na to, či to niekto iný ako náročné vníma alebo nie. Dokážu sa aj deti medzi sebou diskriminovať, prípadne je tam určitý vzťah študent versus učiteľ a daná diskriminácia. Áno, tak ako som povedala, samozrejme, tá diskriminácia je aj medzi deťmi navzájom. Či už je to na základe tých telesných odlišností, alebo nejakého pôvodu dieťaťa, alebo nejakého majetkového postavenia možno. Takže áno, prebieha aj medzi, medzi deťmi. Žiaľ niekedy, a možno aj zo strany učiteľov, možno aj v takej tej forme, čo si niekedy neuvedomujeme, že je tiež diskriminácia, keď napríklad počas telesnej dievča skôr, skôr pridelený nejaký možno iný šport, menej ako keby menej, menej chlapčenský, dajme tomu, že presne takto to nazývajú. A už aj toto je zase určitá forma diskriminácie. Ako tým pádom deti môžeme viesť k takej lepšej tolerancii, než sme my sami? Mm -hmm. No, no, treba si uvedomiť, že Chuť detí objavovať je obrovská. Deti chcú objavovať svet, testujú svoju realitu, overujú si hranice, no a testujú samozrejme aj svojich rodičov. A ono, keďže to testovanie je prirodzenou súčasťou našich životov, čo teda testujeme aj my sami dospelí, veď... Predstavme si už len situáciu, že koľky dospelí robia to, že keď niekomu zavolajú, tak sa ho automaticky spýtajú, že či nerušia. Čiže je to takéto testovanie tej reality. No a je prítomné nielen u detí, ale aj u dospelých. No a keď deti vidia, že u nich doma sa rodičia smejú s handicapou, že sa posmešne vyjadrujú k druhým, alebo posmešne sa vyjadrujú aj k tomu samotnému dieťaťu, tak je prirodzené, že to dieťa to bude potom chcieť robiť tiež, pretože ten dospelý človek, ten rodič je preto dieťa stred vesmíru. Um, chce sa to dieťa správať rovnako ako on, tým pádom preberá aj rovnaké vzorce správania. Čiže ako viesť deti k väčšej tolerancii, tak ja by som na túto otázku odpovedala takže mm, bezpodmienečnou láskou a bezpodmienečným priatím. Keď to dieťa bude vyrastať naozaj v rodine, kde sa budú dávať aj nejaké hranice a bude sa príjmať aj nejaká zodpovednosť a najmä m, bude sa diskutovať na rôzne témy bez posmeškov a bez, bez nejakých podpichovačiek, tak si myslím, že máme veľkú šancu na to, aby z detí vyrastli tolerantní ľudia v dospelosti. Keď sa povie násilie, tak väčšinou si to predstavíme ako fyzický akt. Existuje hmm. však niečo ako emotívne, emočné násilie vo vzťahu práve k deťom? Áno, existujú naozaj rôzne formy násilia na deťoch, alebo teda všeobecne aj na ľuďoch. A presne taká tá typická predstava, aj keď samozrejme, áno, aj tá sa deje, a je mimoriadne dôležitá, je, že teda existuje nejaký násilný rodič, ktorý bije, fackuje svoje dieťa za zatvorenými dverami domácnosti a je to celé pod určitým rúškom tajomstva. Avšak veľakrát deti zažívajú násilie dokonca aj na verejnosti. dokonca sú tam aj svetkovia, nakoľko medzi mimoriadne časté formy násilia patrí práve napríklad aj často spomínaná šikana a práve veľakrát iná než tá fyzická. A ako hovorím, tam, tam už sú aj tí svetkovia, lenže žiaľ, dospelí majú tendenciu neumyselne niekedy potláčať túto formu násilia, zľahčovať ju alebo ju podceňovať. Ale nie však z toho dôvodu, že by podcenili tú starostlivosť o dieťa. Ale jedným z takých najčastejších dôvodov je skôr to, že je veľmi ťažké niekedy rozlišiť, čo to tá šikana vlastne je. Či sa tie deti len tak doberajú, alebo sa hádajú. Prípadne majú rodičia možno tendenciu myslieť si, že nechám to dieťa, nech si to vyrieši samo. Ak, ak však ide o násilie, tak to dieťa si s tým nemá šancu poradiť. Tak ako ani dospelí ľudia, keď zažívajú násilie, nevedia si s tým poradiť, tak ako si s tým potom môže poradiť to dieťa. Na no druhým takým veľmi častým dôvodom uh, býva pocit bezmocnosti alebo neschopnosti zasiahnuť, že ten rodič alebo iný dospelý nevie, ako môže podať tú pomocnú ruku dieťaťu. A teda takou mimoriadne vhodnou prevenciou uh, by som povedala, že je uh, informovať sa o šikane aj v rôznych formách. Určite aj o kyberšikane, keďže tá býva veľmi často niekedy uh, je ťažko ju je uchopiť a všimnúť si. A tiež je veľmi dôležité učiť samotné deti pomenovať tú šikanu, rozlíšiť ju a zdôveriť sa nejakej dôveryhodnej osobe. Takým najposlednejším, najaktuálnejším prípadom je práve žiaľ smutná udalosť, ktorá zasiahla rodinu mladého 15-ročného romana, žijaka 9-ročníka, ktorý sa rozhodol ukončiť svoj život a práve aj on bol podľa slov otca obeťou šikany samotný otec s ním dokonca telefonoval ešte v ten deň a bolo počuť na nahrávke, že žiačky hovorili Romaň Skoč. A ten daný človek, teda respektíve jeho otec, bol naozaj bezmocný. A ako pomôcť nielen jemu, ale možno aj ostatným rodičom, ktorí možno vedia, tušia, alebo hovoril, že moje dieťa bolo trošku smutné, neprejavovalo výslovene známky depresie, avšak asi cítim, že sa tam niečo deje a možno je obieťou šikany. Ako pomôcť nielen práve tomu Dieťaču, ale aj rodičom. Uh -huh. ono, my sa venujeme na linke už mnoho rokov o témam šikany a skutočne aj napriek tomu, že sa môže zdať, že o tej šikane už všetko bolo napísané, že všade sa už všetko vie, tak nie je to úplne pravda. Tak ako ľudská spomínala, rodičia sú často bezbranní, bezmocní, majú pocit, že vyskúšali už všetko. No ono nie vždy je to tak, že, že čo sa dá všetko robiť. Všetko vždy musí byť na papieri. Keď uh, rodičia zbystria pozornosť, že zistia, že niečo sa s tým dieťaťom deje, že je v nepo nepohode, tak uh, treba sa s ním rozprávať. Ale nie, takým, týlo, nie, nie takouto formou výsluchu, ale skôr takými častejšími rozhovormi, nielen tak, že ako bolo v škole. Ale snažiť sa tak hĺbšie zájsť do toho dňa toho dieťaťa, že čo si v tej škole zažilo, čo bolo možno pozitívne, čo bolo možno negatívne. No a ak je naozaj prítomná šikana alebo podozrenie na šikanu, tak je dôležité ísť za vedením školy a písomnou cestou oznámiť, že teda majú dojem, že prebieha šikana a Žiadajú od vedenia, aby ju začalo riešiť. My rodičov veľmi podporujeme v tom, aby všetko mali písomne, či e-mailom alebo poštou, aby oslovili intervenčný tím na škole, teda podporný tím, aby ak nemajú na škole podporný tím, tak aby oslovili najbližšie centrum poradenstva a prevencie a aby ich požiadali o súčinnosť so školou. Čiže tých možností je naozaj viac a ja veľmi podporujem rodičov, ak majú dojem, že ich dieťa je obeťou šikaný, aby zavolali na linku Detskej istoty. Prevádzkujeme špecializovanú poradňu pre rodičov, alebo aby nám napísali e-mail a radi ich prevedieme tým, čo všetko ešte môžu spraviť. Pretože Takéto ubližujúce správanie naozaj nemôže byť tolerované a je zodpovednosťou nás dospelých, aby sme mu zabránili a aby sme ho vyriešili. Deti si v tomto neporadia sami. Keď je to na papieri, je povinný napríklad aj zo zákona sa daný riaditeľ, riaditeľka tej školy sa tým zaoberať? Áno. Áno, oni, oni majú naozaj na starosti aj celú tú atmosféru v triede a hlavne bezpečnosť detí, že majú to tam na starosti, takže oni sú povinní riešiť šikanu. Keď sa dieťa cíti ubliženie, musia to riešiť. Áno. Keď napríklad ako rodič cítim, že vedenie neurobilo dostatočné kroky, je dostatok aspoň školských psychologov na školách? Má každá škola psychologa? Aspoň teda za mňa si myslím, že my sme nemali. No, žiaľ, ešte stále nie. Nemá každá škola psychológa, aj keď Viem, že tá snaha je veľká a že je ich už podstatne viac. Ale aj za predpokladu, že nemá tá škola psychológa, tak spádovo každá škola patrí pod nejaké centrum poradenstva a prevencie. Čiže rodičia sa na nich môžu obrátiť a odborníci im vedia poskytnúť pomocnú ruku. Pomohlo by napríklad zmena prostredia, teda zmena školy? My neodporúčame, aby dieťa, ktoré je obeťou šikany, aby menilo školu. Je to akoby ďalšia traumatická skúsenosť, pretože obeť šikany vlastne musí odísť. Takže Ideálne je pracovať s celým triednym kolektívom aj s vyučujúcimi na tom, aby sa tie vzťahy zlepšili, aby, aby sa tie deti cítili v tej triede dobre. Samozrejme, nie vždy to je možné. Áno, presne tak, že treba skôr sa zamerať na to, prečo vzniká tá šikana a zamerať sa na tú prevenciu, aby potom tie deti nemuseli ako keby presne takýmto spôsobom utekať už z tej situácie, na ktorú sú zvyknuté. Nemusíme samozrejme konkretizovať tento príklad, ktorý sa stal u mladého Romana, kedy samotné spolužiačky mali svojím spôsobom na svedomí, že ho podporili v tom Páde, ale vo všeobecnosti prečo ľudia, mladí ľudia majú vnútornú potrebu šikanovať svojich spolužiakov? No no jo, vychádza to práve z, veľ, z veľkej časti je to, je to m, nenaplnenými potrebami v, v detstve. Môže to byť aj tým, nehovorím, že to musel byť tento prípad, ale vo všeobecnosti si treba uvedomiť, že že chrániť deti pred ubližujúcim správaním je nesmierne dôležité a dospelí by si mali uvedomiť, že dieťa nie je majetok, že dieťa je samostatne mysliaca ľudská bytosť, ktorá je však absolútne závislá na tých svojich rodičoch. A na svet sa často pozerá optikou toho, kto mu je najbližší a prostredníctvom rôznych vzorcov, ktoré si osvojí aj rieši rôzne situácie, ktoré mu prídu do života. To znamená, že častokrát to môže byť aj o tom, ako je tá naša spoločnosť nastavená, že ešte stále sa stretávame s tým, že prevláda názor, že jedna facka neuškodí, že, že výchovná facka je vlastne v poriadku, ale žiadne násilenie nie je v poriadku a čo sa stane, keď teda je napríklad dieťa bité, je to, že si zvnútorní predstavu, že bez bytiek alebo bez ponižovania nebude z neho dobrý človek. Zistí, že si to, že ten, kto je silnejší, má právo ubližovať druhým. Spojí si lásku a bezpečie s tým, že pri ňom musí byť prítomné násilie, čo je potom samozrejme do budúcna obrovský problém, pretože to dieťa sa časom prestane cítiť milované. A keď bude mať nejaký problém, tak za tým svojim rodičom nepôjde. Nech by bol ten problém akokoľvek veľký, tak za ním nepôjde, pretože sa ho bude báť. Bude sa báť tej reakcie. Čiže v tom detskom premýšľaní si naozaj vytvorí vzorec, že toto správanie je v pohode. Neuvažuje nad tým, že aha, niečo je možno zle. Nemusí nad tým vôbec takto premyšľať aj z toho dôvodu, že hlavne v tom nižšom veku aj Katka to v podstate spomenula, že deti sa učia pozorovaním a napodobňovaním. Oni chcú, teraz nechcem hovoriť len o rodičoch, ale povedzme si, je, je to ten primárny človek, s ktorým sa stretávajú a chcú sa mu nejakým spôsobom zavďačiť. Chcú získať nejakú odmenu alebo sa vyhnúť trestu. A ak zistia, že nejaké správanie je oceňované u toho rodiča, tak sa ho snažia opakovať. Snažia sa opakovať celé to správanie, ako ho prezentuje rodič, ale oni si ho neskôr aj internalizujú a to znamená, že, že už si ho berú za svoje a berú to ako naozaj, že už nie len napodobňovanie, ale už ako niečo to svoje. Uhum. Rodič niekedy podľa dohovoru môže aj ublížiť svojim nesprávaním, ale retorikou. Hovorí sa v dohovore, že každé dieťa má právo na svoj vlastný názor. Hoci my ako dospelí ho nemusíme považovať za naozaj buď pravdivý alebo súhlasiť s ním. Kedy už môžeme ublížiť tomu danému malému dieťaťu alebo aj dospievajúcemu tvorovi? Uhum. No ono, ublížiť mu môžeme vlastne kedykoľvek, kedy ho zahriakneme a povieme mu, že na jeho názor tu nie je miesto. Že nás ten jeho názor nezaujíma. aj také, že čo ty o tom vieš? Aj také, že čo ty o tom vieš, hej, že ty nemáš vôbec právo sa vyjadrovať k niečomu takému, to ty si ešte nič nezažil, ty nevieš, o čom je život. Ono, keď, sa, keď sa, takto správame k svojmu dieťaťu, tak vlastne je to pre ňoho zraňujúce a je to pre ňoho aj ponižujúce. Ešte niekedy sa to aj prísolí tým, že chod sa zavrieť do izby. No a to dieťa v tom tichutej izby netuší, čo sa to stalo. Nerozumie tomu, že prečo mám byť teraz zavretý v izbe, keď ja som vlastne chcel len prejaviť nejaký svoj názor. No aj keď niekedy môže byť samozrejme náročné um, počúvať názor dieťaťa a počúvať možno názor, s ktorým nesúhlasíme, ale pokiaľ aj máme nejakú potrebu skorigovať ten názor, tak vždy sa to dá s úctou a s rešpektom. No a čím viac sa detí a mladých ľudí budeme pýtať na názory, rozprávať sa o nich, tak tým viac sa o tom svete vlastne môžu naučiť. A my dospelí by sme si mali uvedomiť, že... Že vlastne tie deti, oni majú právo na láskavé zaobchádzanie, majú právo na informácie. A aj o tom ten dohovor hovorí, že každé dieťa si zaslúži cítiť sa vypočuté a cítiť sa v bezpečí. Uh -huh. Aký to môže mať dopad na dieťa, pokiaľ nevolím správnu retoriku v rámci vyjadrenia názoru a čo môžem povedať naopak, aby hoci s ním nesúhlasím, bolo v poriadku, minimálne po tej psychologickej stránke. No, treba sa na to podľa mňa, alebo skúsme sa na to možno pozrieť tak, že, že deti nám ponúkajú také iné, ale veľmi prínosné perspektívy, ktorým keď venujeme pozornosť a skutočne ich berieme do úvahy, tak sa môžeme veľa naučiť o tých deťoch a nejakým spôsobom sa k ním aj priblížiť. Keď dieťaťu skutočne načúvame, tak môžeme zistiť dokonca to, že sa, to samotné dieťa nás vie naviesť na tú správnu cestu, ktorou sa máme my uberať pri uspokojovaní jeho potrieb. No a keď, dieťaťu, keď dieťa počúvame, tak si tým dokonca pomáhame, pomáhame navzájom, pretože my jemu dávame najavo, že je príjmané, že nám na ňom záleží, že nám záleží na jeho názore a taktiež mu pomáhame rozvíjať rôzne kompetencie, napríklad v oblasti riešenia problémov, ktoré potom vie využiť aj, aj do budúcnosti. No a na druhej strane... My dospelí, keď počúvame, tak uh, už nemusíme len hádať a domýšľať si častokrát nesprávne, čo dieťaťu asi ide hlavou, čo asi tak môže potrebovať, ale môžeme využiť jeho často podnetné myslenie na efektívnu spoluprácu a zbliženie sa, zlepšenia si tých vzťahov. Niekedy vzťahy môže narúšať aj to, keď chcem mať zo svojho malého Joška výborného futbalistu, ale jeho fascinuje výtvarné umenie, ale najús bude 5krát denne pomaly chodiť na ten krúžok futbalový a budem z neho chcieť mať napríklad Begema alebo Ronaldina. Mm -hmm. Čo však v tom prípade to môže spôsobiť práve na, psychický, na tom psychickom vývoji dieťaťa, keď mu budem zahaťovať tie cesty práve za jeho snom o výtvarnom umení. Mm -hmm. No spôsobíme v tom dieťati zmetok. Zmetok a najmä nebudeme, nebudeme sa ani držať tých intencií práva dieťaťa, pretože to dieťa má právo nielen na ten svoj názor, ale má právo aj na oddych, má právo na to, aby bolo nazerané na jeho blaho. No a tak sa tak pýtam, že či, či potom naozaj hľadíme na jeho blaho a na najlepší záujem toho dieťaťa, alebo či možno potom nehľadíme na ten náš záujem. Nejaké sny, ktoré sme si my nesplnili. Presne ako tak, nejaké mm -hmm. sny, ktoré sme si my nesplnili. No a vždy je dôležité sa naozaj s tým dieťaťom rozprávať o tom, čo chce vo svojom živote a čo ho viac baví. A <kým> no aj keď samozrejme je... Jasné, že keď by sme dieťaťu dali na výber, že či sa chce celý deň len hrať, alebo že či chce mať aj nejaké povinnosti, tak je prirodzené, že by si vybralo tú hru. Ale tu potom nastupujú tie jasné a láskavé pravidlá, ktoré ako rodičia majú možnosť vštepiť do detí. Takže čo to môže spôsobiť je definitívne taký ten zmetok, že prečo nemôžem robiť niečo, čo chcem a prečo musím robiť to, v čom možno Nakoniec ani nie som taký dobrý, že to dieťa si uvedomí, že ide mu kreslenie, ale vlastne rodičia ho nutia chodiť na futbal. Poľahky sa potom udeje to, že to dieťa ich nemusí rešpektovať, tých rodičov, pretože oni nerešpektujú jeho, tak tým pádom to dieťa nemá dojem, že mu musí rešpektovať ich. Čiže je to taký začarovaný kruh potom. Existuje potom nejaký vzorec, kedy naozaj už je dobré nechať tomu dieťaťu voľný čas alebo môže naozaj chodiť, ak je aktívne a baví ho to na krúžok každý deň, ale zase vidím, že už ľaha do postele veľmi vyčerpané. Kde nájsť takú správnu rovnováhu v jeho nejakom biorytme? Ja to vnímam tak, že... Ja to tu znova zopakujem. Prepačte, že naozaj tým rozhovorom, že, že pýtať sa toho dieťaťa, že čo by vlastne chcelo robiť, ako si predstavuje ono ten svoj deň, že ono nemusí to byť o tom, že, že to dieťa si nalinajkuje celý svoj deň a pretože ono to tak ani nebude, dieťa ešte nie je schopné rozhodovať samo za seba. Jeho mozog sa vyvíja, to znamená, že je zodpovednosťou rodiča, aby mu ten voľný čas delegovalo. A aby mu bol ten rodič nápomocný pri tom, keď sa rozhoduje, že, že ktorý krúžok navštevovať chce, ktorý nechce, v akom čase. Samozrejme, je dôležité, aby deti mali naplnený ten voľný čas, ale nesmierne dôležité je aj nuda. Pretože bez nudy nemáme fantáziu, bez nudy nie sme tvoriví. Čiže nuda v živote detí má veľmi, veľmi významnú rolu. Dovolme deťom aj nudiť sa koľko m, dovolím sa núdiť sa, lebo u mňa bolo také, že najprv povinnosti domáce úlohy, až potom zábava. Platí to aj dnes, či je to veľmi zlý zorec, ktorý máme zaužívaný ešte z čias ja, pána Jana? Je to, povedala by som, taký, taký stereotyp. Um, prečo by sme sa rozprávali o tom, že najprv treba tie povinnosti? No, ak, ma, ak si predstavíme taký typický deň, tak áno, najprv dieťa musí ísť do tej školy, je to jeho povinnosť. A až potom sa môže hrať. Tak v tomto prípade áno, ale... ale keď sa vráti zo školy. Keď sa vráti, No, tak ja si myslím, že, teda nie, že si myslím, ale to dieťa si zaslúži oddych. Potrebuje ten oddych, pretože kopec hodín venovalo tomu učeniu sa, sústredeniu sa a potom potrebuje, potrebuje ten oddych, aby si ten mozog mohol oddychnúť a venovať sa nejakej ďalšej činnosti. Čiže aký je úplne podľa psychologov ideálny deň, čo navrhujú rodičom? Ja osobne si myslím, že deti sú naozaj tak neskutočne individuálne, že sú tam také aj v maličkostiach úplne rozdiely, že nedovolím si toto povedať za žiadne dieťa a za žiadneho rodiča, že už ten rodič sám pozná najlepšie to svoje dieťa a keď zároveň príjme ten jeho názor a ide tam o nejaký kompromis, tak myslím si, že spoločne to vytvoria naozaj najlepším možným spôsobom. A na čom by sme mohli najviac zapracovať vo všeobecnosti, keď si zhrnieme všetky tieto individuálne záležitosti, ktoré sme rozoberali v rozhovore? Ja to vnímam tak, že hm, to, čo vieme i hneď spraviť každý, tak je to, že budeme deti viac počúvať a dávať im viac priestoru. Ak bude každý z nás pristupovať k deťom s úctou a s rešpektom, tak máme veľké šance ovplyvniť ďalšie generácie. Pretože deti, ktorým nie je ubližované, nemajú potrebu ubližovať druhým. Buďme im preto dobrým príkladom. A Zabudnime na taký ten mocenský prístup, ktorý ešte stále je ktorým je ešte stále popredkávaná naša spoločnosť. Pretože s dnešnými vedomosťami a so všetkými informáciami my vieme, že ten mocenský prístup vedie k potlačaniu emócií. A rešpektujúci prístup vedie k prežívaniu emócií. A Práve keď tie emócie prežijeme, tak im budeme vedieť aj porozumieť. No a keď im porozumieme, tak si vlastne zvýšime aj našu, takéto naše sebauvedomenie. No a prostredníctvom toho sebauvedomenia sa nám zvyšuje emocionálna inteligencia, ale aj tiež m, taká schopnosť zvládať zaťažové situácie. Veľmi záťažová situácia môže byť aj rozvod našich, alebo teda vo všeobecnosti rodičov, detí. Žiaľ, štatistiky hovoria, že každé druhé manželstvo na Slovensku sa rozvádza. Prax je taká, že otec nadáva na mamu, mama na otca a to dieťa všetko vstrebáva a nevie si vybrať vlastne, na ktorej strane je, keď je jeden týždeň napríklad s mamou, druhý s otcom. Ako teda máme komunikovať s tým dieťačom, keď už naozaj nevieme byť ako dvaja v minulosti milujúci sa ľudia spolu so sebou? Uh, ja by som povedala, že jedna z takých veľmi dôležitých vecí v takomto, takéto naozaj náročnej situácii uh, je to, že rodičia áno, zažívajú nesmierne náročnú situáciu. Ten rozvod, možno je to pre nich tá najnáročnejšia situácia, akú doteraz uh, zažili. Ale treba, treba sa na to pozrieť aj očami dieťaťa. Že pre ňoho Nielen to, že zažíva rozvod uh, svojich rodičov, ale možno akurát prežíva deň, kedy malo dve písomky v jeden deň naraz. A možno to je pre neho dovtedy tá najnáročnejšia situácia. A príde s niečím takýmto za, za tými rodičmi a povedia mu, že to sú také maličkosti, my teraz riešime takéto podstatné veci, ale preto dieťa to maličkosť naozaj nie je. Takže treba sa niekedy ako keby... Viem, že je to náročné, ale odosobniť možno aj na chvíľku od tých svojich pocitov a zamerať sa práve aj na tie pre nás možno maličkosti, ale pre, pre deti sú to veľmi veľké veci. Ja by som ešte doplnila, že mm, tí rodičia, keď naozaj na seba nadávajú a nadávajú na seba pred dieťaťom, tak opäť, čo to v tom dieťaťi vyvolá, je zmetok. To dieťa si častokrát hovorí, že a teraz vlastne na koho strane mám byť kto je ten rodič, ktorého mám viac ľúbiť. A opäť to vedie k množstvu negatívnych emócií. Dieťa si to dáva za vinu, že vlastne mm, ono je vinné za ten rozvod tých rodičov, čo vôbec nie je pravda. Dobré je sa s dieťaťom rozprávať o tom, že sa deje takáto situácia, vysvetľovať mu, že možno ako to bude hľadiť aj na jeho záujmy, hľadiť na to, akoby možno ono chcelo, aby to bolo, aj keď samozrejme je prirodzené, že tí rodičia si možno nebudú môcť dovoliť, aby to bolo presne tak, ako to dieťa chce. Ale už len ten fakt, že dáme tomu dieťaťu priestor na to, aby sme sa s ním o tom rozprávali, je preto dieťa nesmierne, nesmierne dôležité. Kedy už naozaj je vhodné vyhľadať odborníka po danom rozhovore, lebo rozhovor sa tu veľmi často skloňuje. A kedy už naozaj viem, že pozor toto nestačí len rozhovor medzi dcerou, synom a daným dospelým, ale naozaj už potrebuje odbornú pomoc. Sú tam nejaké primárne znaky. Uh -huh. Tak je prirodzené, že dieťa pri takejto náročnej situácii, prežíva smútok, nervozitu môže pokojne plakať. Samozrejme, je to, je to všetko veľmi prirodzené. A na to si ja dovolím povedať, že netreba okamžite vyhľadať odborníka. Avšak kedy by som to možno už odporúčila, opäť uh, poviem to, že rodič pozná to svoje dieťa najlepšie. A keď vidí zrazu nejaké náhle zmeny v správaní, ktoré hlavne zasahujú do jeho každodenného života, dieťa nevie spať, uh, odmieta jesť, nechce chodiť do školy, náhle sa mu zhorší prospech, tak toto, takéto už tie výrazné a dlhodobé zmeny si určite uh, vyžadujú uh, nejaké odborné oko. No a práve preto je tu aj k dispozícii linka detskej istoty, ktorá znie 116-111. Dúfam, že som to povedal správne, dámy. Dobre, správne. Veľmi pekne vám ďakujeme za rozhovor, veľa šťastia vo vašom ďalšom pôsobení a spokojných, môžeme to nazvať, aj malých klientov. Od nás je to v tejto chvíli všetko a sledujte naše rozhovory v rámci spravodajstva aj na ďalej. Pekný deň.